Tlieskate, ako keby ste bežali 1000. A keďže v prvej časti ste bežali 1000, tak už teraz tú 1000 nevládzete. Nemáte tlieskať ani maratón, ani 1000. Tlieskajte vždy len takých 30 metrov. Hej? A na to je toto zariadenie. Ja keď to položím, vy prestanete tlieskať. Je to jednoduché, šetríte tak ruky. Vyskúšame? Keď to... Ja tam režem. Častokrát sa stáva, že aj tu režem. Normálne používam to ako nožnice, ktoré odrezávajú ten váš potlesk. Vnímajte tú tabuľku, budete tlieskať o 45 km menej, lebo dnes bežíme dokopy maratón. A tá frekvencia toho tlieskania zabíja aj ten program, pretože vy, čím budete unavenejší, tým pomalejšia bude vaša frekvencia. Čím pomalejšia bude vaša frekvencia... Už pochopili. OK? Čiže skôr intenzívne a krátko, dobre?